Ahoj, dnes sa vydáme k prameňu tatranskej minerálky alebo tzv. Smokoveckej kyselky. Cestu začneme v Starom Smokovci na železničnej stanici. Odtiaľ sa vyberieme smerom k centru, buď prejdeme schodiskom, alebo budeme pokračovať po ceste hore. Ak sme sa vybrali cestou hore, vyjdeme na križovátke pri hoteli Smokovec. Tu zatočíme vpravo a budeme pokračovať po hlavnej ceste. Ak sme sa vybrali schodiskom, vyjdeme medzi reštauráciou Central Restaurant Starý Šmakovec a hotelom Smokovec. Pred Central Restaurant môžeme použiť prechod prechodcov a vyjdeme pred Smokoveckou knižnicou. Ďalej môžeme pokračovať k mestskému úradu. Cestou k nemu budeme míňať meteostanicu. Je to budka, kde nájdeme barometer, vlhkomer, teplomer a správu o aktuálnom počasí. Tu môžeme zahnúť vľavo. Ďalej pokračujeme cestou do kopca smerom k švajčiarskému domu. Tu otočíme doprava a pokračujeme k kolibe Kamzik, ktorá je za ním, stále po hlavnej ceste. Od koliby Kamzik je to už len kúsok po zákrutu. Priamo v zákrute už natrafíme na plničku minerálnej vody. A prameň, ktorý sa nachádza hneď vedľa nej. Ak budete v Starom Smokovci, určite sa nezabudnite zastaviť pri tomto prameni. Voda z neho je naozaj vynikajúca a môžem ju len odporučiť. Preto nezabudnite si zobrať so sebou aspoň nejakú tú prázdnu fľašu.